Takže chceme tento účet! Tak určite. A prečo chceme tento účet? Lebo keď spoluhráčom zaplatí obed, tak si môžeš v mobile vyžiadať peniaze od neho, aj od neho! Ešte gól! Tigiťak! Hej! Tento účet každý chce. 365 banka. Čo to píšeš, Vilo? Chcem tento účet? Srdce mi to značne drása. Vonku ma čaká klobása. So starou bankou rozchádzam sa. Ako sa cez to preniesť? Keď si účet prenesieš sem, všetko spojené s účtom vybavia za teba. Každý chce tento účet. 365 banka. Hele, nazdar, ahoj, čúseko. Taký chceš to na ten účet? Áno, chcem tento účet, lebo v 365 GoPass mám zľavu v Tatrách a lanovku aj na bufety. Cože? To ja sa vymiluji. Ale podívej, bufáč mám svůj. Jo. A odkud chceš? No jo, každý chce tenhle účet. 365 banka. Pán vodič, aj vy chcete tento účet? Chcem tento účet. A ja chcem tento účet, lebo na ňom dostávam peniaze späť za rôzne nákupy. A to platí aj na pokuty? Každý chce tento účet. 365 banka. Chcem tento účet. Áno, chcem, lebo ním platím faktúry tak, že ich odfotím do mobilu. Takže už nikdy nemusím vypisovať údaje ručne? To sa hodí. Jaj, každý chce tento účet, chlapci. 365 banka. Ja chcem tento účet, lebo má 4 výbery z bankomatu na celom svete bez poplatku. Tak toho chcem aj ja. A kam ste sa vybrali? Do bankoku? Zoberiete ma, pán taxikár? Ale najprv do bankomatu. Beriem len hotovosť. Tak si vyberiem tam, bude to bez poplatku. Každý chce tento účet. 365 K.